Bábätko je podráždené a frustrované a spolu s ním aj rodičia. Ako pomôcť bábätku, aby sa čím skôr zbavilo týchto nepríjemných symptómov? Skúsme teraz priblížiť plač bábätiek z komplexného pohľadu. Hlavne pochopiť a spojiť súvis medzi plačom a nezrelou nervovou sústavou dieťaťa. Dieťa s plačom nemanipuluje, ale volá o pomoc. Práve prežíva aktívnu fázu tráviaceho diskomfortu. Ukážem vám najúčinnejšie polohy, ktoré efektívne prinášajú úľavu. Môžete ich kombinovať aj s polohou na tíšenie plaču. Objavíme spolu tému, ako je brušná diastáza, tichý reflux, ako môžu spolu súvisieť. Naučím vás aj účinné masážne hmaty, ktoré podporujú práve uzatvorenie brušnej diastázy a zároveň posilujú brušné svaly bábätka. Vysvetlím vám, čo znamená pre novorodenca Morov reflex. Vyvolá pocit instability a neistoty. Ukážem vám najúčinnejšiu polohu na tíšenie plaču bábätka. Polohy, ktoré najviac pomáhajú pri kolike a ukážem vám úľavové polohy, ktoré podporujú vyprázdňovanie. Naše edukačné video Neplač bábo je prvou pomocou pre budúcich a čerstvých rodičov. Citlivo sme poskladali jednotlivé témy do komplexného návodu. Sila je vo vás. Šantala vám ukáže cestu.